To je zimomriavky. Dôvod, prečo sme sa tak veľmi ponáhľali na juh Fínska, vám už je asi jasný. Dnes nás čaká akčný deň. Branko, akože super to tu vyzerá. No to poď ďalej, ne? Walterovi totižto včera pristala správa s pozvankou na majstrovstvá sveta v snežných skútroch, preto sme zo severu Fínska cestovali ďalších 8 hodín. Túto udalosť sme si nemohli nechať uísť. Jedeme. Vydali sme sa ďalšími nekonečnými rovinkami smerom do mesta Joensu, rovno na raňajky. Keď prídu raňajky, potom volaj, hej? Dobre. Nuž expedície vás niekedy dostanú do situácií, kedy okrem hranoliek vás ráno prebudí aj sprcha v umývadle. Netrvalo dlho a prišiel najočakávanejší moment. My sa nachádzame teraz vo Fínsku a sme na majstrovstvách sveta snežných skútrov. Aj ženy na tom. Takže sorry, ale tomuto ja hovorím naozaj dobrý zážitok. A ešte aj keď môžete fandiť Slovákom, no, máme to v sebe. Najväčší fanúšikovia snežného skútrovania. Ešte to včera sme nevideli ani ten šport, kde sme tu crew. Absolútne vôbec nás netrapilo, že sme boli jediní dospelí, ktorí tam fandili v prvej linii. Dokonca sme to potiahli aj na ďalšiu metu. To aj ja chcem taký poster. Vypýtaj mi, ty si taký odvážny. Nie, už nepríde hambi. Nie, choď, prosím. Však dobre, čakám. Aj oni tu len čakali. Poď, že ich obdivuješ, však tebe to skôr uveriť, nie?